Partneri relácie Molpír, Slovakia Ring, Armoral. Reláciu vám prináša nová Kia Venga. Autosalón a vyladené garážové brány vám prináša Lomax. Autosalón vám prinášajú prémiové oleje MOL Dynamic od spoločnosti Slovnaft. Vítajte v autosalóne. Dnes začneme v Taliansku, kde sme robili prvé kilometre so Superbom. Predstavíme vám zaujímavú dodávku a hovoriť budeme aj o meračoch rýchlosti v našich obciach. Pred týždňom sme vám sľúbili, že už budeme jazdiť so Superbom. A je to tu. Bella Italia, Bella Macchina. Prvé kilometre sme robili v slnečnom Toskánsku. Superb sa teda dočkal svojej tretej generácie. Ale keby sme to mali brať reálne, tak táto tretia generácia je možno štvrtá až piata. Tak odskočila od tých predchádzajúcich. O dizajne tohto modelu už sme hovorili niekoľkokrát. Ale aj tak musím pripomenúť, všimnite si ten dynamický predok. Je to niečo úplne iné. Aj vďaka novej, univerzálnej podvozkovej platforme MQB mohli stavitelia tohto modelu skrátiť predný previs takmer o 6 cm. Ďalším dynamickým prvkom je rozšírený rozchod predných aj zadných kolies a v neposlednom rade aj predná kapota zasahujúca hlboko do blatníkov. Necelých 14 cm chýba Superbu do dĺžky 5 metrov, čo už považujem za hranicu luxusnej limuzíny. Ale rázvor viac ako 2,80 m ho tam už posúva. Ani pri pohľade zozadu nenájdete oblinky, tie sa už dnes nenosia. Ostré hrany a rovné línie rozohrávajú zaujímavú hru svetla a tieňov. Veľké zadné svetlá stále nosia charakteristické C-čko, ktoré je poznávacím znakom všetkých modelov značky, teraz sú však pretiahnuté viac horizontálne. Interiér a jeho dizajnový jazyk je na prvý pohľad strohý. Po bližšom zoznámení sa však oceníte jeho bezchybné usporiadanie a horizontálnu orientáciu. Vďaka tomu je vzdušný, dobre presvetlený a veľké presklené plochy poskytujú dobrý výhľad. No a tak, ako prešiel tvar Superbu o dva levely vyššie, sa zmenila aj technika. Do vienka dostal takmer všetky koncernové tromfy. Do služby nastúpili bezpečnostní asistenti. Lane Assist, multifunkčná kamera umiestnená v úchyte vnútorného spätného zrkadla, sleduje vodorovné značenie na vozovke a keď v rýchlosti nad 65 km za hodinu zaznamená nechcený výjazd z jazdného pruhu, teda bez smerovky, vráti vás elektronika späť. Ak máte k dispozícii aj Traffic Jam Assist, systém pracuje aj v rýchlosti pod 60 km za hodinu a v kolóne automaticky drží smer, brzdí a pridáva plyn. Takzvaný mŕtvý uhol za vozidlom sledujú dve radarové jednotky umiestnené v rohoch zadného nárazníka. Vo vzdialenosti maximálne 20 metrov za vozidlom zaregistrujú auto idúce vo vedľajších pruhoch a upozornia naň vodiča oranžovým piktogramom v bočnom zrkadle. Novinkou v škodováckej výrobe je systém, ktorý automaticky otieni diaľkové svetlá v prípade, že oproti ide iné vozidlo. No a výborným asistentom je systém varujúci pri vychádzaní z parkoviska. Varuje zvukom aj obrazom a v prípade nutnosti vás aj zabrzdí. S jedným nie som si pri tomto aute istý. Či sa lepšie cítim vpredu za volantom ako človek, ktorý má k autám kladný vzťah, alebo vzadu ako pán minister českej vlády? Priestor na kolená zadných pasažierov v porovnaní s minulou generáciou ešte narástol, takže je skutočne veľkorysý. Držiak na tablet je jednou zo Simply Clever maličkostí. Hoci je tu miesto pre troch, v takejto konfigurácii je cesta príjemnejšia.
Nová generácia ponúka aj objemnejší batožinový priestor. V porovnaní s minulou edíciou však vypadlo dvojité otváranie kufra. Ani nebolo veľmi potrebné. Chválime aj dômyselný sieťový program na uchytenie batožiny. Zadné operadlá sklopíte jednoducho. Na prvé kilometre po kľukatých talianskych cestách sme si zobrali najsilnejšiu turbodieselovú verziu. Takže 2 liter, 140 kW a 400 Nm. Pri prvých kilometroch nám nebolo treba skúšať maximum, ktoré 190 koní dosiahne. Skôr išlo o reakciu agregátu v členitom teréne. Nuž koní a sily má dosť, ale zdá sa, že v takejto limuzíne si viac užijete jazdu s automatickou DSG prevodovkou. Mladoboleslavská vlajková loď dostala do vienka aj adaptívny podvozok DCC a elektronicky nastaviteľnú voľbu spôsobu jazdy. Môžete si vybrať pruženie medzi normálom, športom a komfortom. Aj na nastavenie jazdných vlastností sú tri voľby. Pred 13 rokmi začali v britskom meste Luton vyrábať prvú generáciu Opel Vivaro. Momentálne je tento závod najproduktívnejší a najmodernejší na výrobu dodávkových automobilov. Predsa však vlani investovali ďalších 200 miliónov eur na modernizáciu pred výrobou druhej generácie Vivara. Už prvá generácia bola úspešná na európskych trhoch a vo viacerých krajinách sa umiestňovala na popredných miestach v rebríčku predajnosti. Nová generácia by mala osloviť ešte širšiu klientelu, najmä tým, že si dali záväzok spraviť dokonalú kanceláriu na kolesách. Lebo pohodlie a maximálnu funkčnosť ocení každý, kto si vyberie takýto pracovný nástroj. Nová generácia Vivara má rovnaký rázvor ako predchádzajúci model. Predĺžila sa však nákladová časť a predĺžila sa aj kabína. Znamená to viac nákladu a viac pohodlia pre posádku. V tomto priestore nemôžu chýbať rozličné záchytné pomôcky. Flexibilnosť je jedna zo základných požiadaviek pri stavbe takéhoto automobilu. Takže Vivaro, ktoré je ako dodávka, môže mať dve dĺžky nákladového priestoru, dve výšky strechy. Vivaro môže byť aj ako kombi s dvoma radmi sedadiel a nákladovým priestorom, alebo ako minibus. Na prepravu dlhších predmetov poslúži ešte priestor pod sedadlami. V kabíne trávi vodič dodávky mnoho času, musí tu byť teda príjemné prostredie. Ani nejde o mekčené plasty, skôr o dobrú ergonómiu a pohodlné sedenie. Samozrejme, tromfom sú aj rozličné odkladacie priečinky a skrinky. Na cestu si treba brať mnoho drobností, ktoré by nemali poletovať v kabíne. Kvalitné a mnohorako nastaviteľné sedadlo vodiča je primárna požiadavka. Kombinácia digitálneho a analógových prístrojov je dobre známe riešenie. Vo výbave nechýba slot na USB, aj klimatizácia je už dnes nutným doplnkom. Ak vodič nepotrebuje plný výkon motora, môže si zvoliť ekojazdu a ušetriť pohonné hmoty. Ovládanie audio sústavy pod volantom je dobrý príspevok k bezpečnej jazde. Okrem flexibilného sedadla pre vodiča je v kabíne aj dvojsedadlo pre závozníkov, ale pohodlne sa tu cíti iba jeden spolujazdec. Jedným zo zaujímavých riešení je aj veľký odkladací priestor pod sedadlom spolujazdca. No a keď už sme hovorili o kancelárii, tak nech sa páči. Šofér je úplne samostatný. Tu je priestor na uloženie príručnej batožiny. K znižovaniu spotreby prispieva aj vylepšená aerodynamika nového modelu. Jeho koeficient odporu vzduchu má teraz hodnotu 0,352 tisícin. Motor s objemom 1.6 by sa mohol zdať pre niekoho slabý na pohon naloženej dodávky, ale nová konštrukcia agregátov dopovaných turbom s tým nemá problém. A to sme mali na jazdu slabšiu verziu, využívajúcu jedno turbodúchadlo s variabilnou geometriou. Tých 115 koní pod kapotou určite stačilo a jazda sa pocitovo vyrovnala vozeniu sa v osobnom automobile.
Mníchovská automobilka BMW avizuje na druhú polovicu roka premiéru novej generácie luxusného sedmičkového radu. Jej definitívna podoba je zatiaľ zahalená, poznáme však niekoľko technických zaujímavostí. Začíname u konštrukcie karosérie. Vďaka masívnejšiemu využitiu karbónových dielov a nasadeniu nových motorov klesne hmotnosť veľkej limuzíny približne o 130 kg. Konštruktéri zapracovali na tom, aby si veľká limuzína zachovala športovú charakteristiku, ale ešte jej dodali väčšiu dávku pohodlia. Trebárs elektronické ovládanie tlmičov, ktoré pozitívne ovplyvňuje jazdné vlastnosti na akomkoľvek povrchu. Nový je aj prepínač jazdných režimov Driving Experience Control. Pribudli aj nové funkcie osvedčených jazdných asistentov. Teraz už pomôžu pri riadení a udržiavaní smeru jazdy. Pri využití aktívneho tempomatu s funkciou Stop and Go stačí aktivovať Speed Limit Info a auto sa prispôsobí predpísanej rýchlosti. Adaptívny tempomat už je osvedčeným ochranným prvkom pre posádku, teraz však pribúdajú ďalšie funkcie. Tie zabezpečujú asistované riadenie a určovanie smeru jazdy. Systém Lane Departure Warning zase lepšie chráni pred bočnou kolíziou. Monitoruje okolie vozidla. Ďalšia lahôdka čaká tých, ktorí neradi parkujú v stiesnených priestoroch. Nová sedmička je v tom samostatná pravda, ak bude mať nový kľúč BMW Display Key. Vďaka tomuto zariadeniu sa dá veľká limuzína bez vodiča nasmerovať do úzkej garáže a rovnako ju môže majiteľ aj vybrať. BMW Radu 7 by malo byť prvým sériovo vyrábaným automobilom, ktorý bude takéto technické riešenie využívať. V roku 1950 sa začala písať priam neuveriteľná história jedného automobilového modelu. V polovici minulého storočia, 8. marca, sa v nemeckom Wolfsburgu, teda krajine, ktorá sa iba preberala z vojnovej smršte, začal sériovo vyrábať dodávkový automobil Volkswagen Transporter. Na platforme ľudového chrobáka, ktorý v tom období tiež v podstate začínal svoju hviezdnu kariéru. Po oplechovanej dodávke prišlo na cesty viacero potrebných karosárskych variácií. Takže okrem prepravy tovaru sa vozili ľudia, ale základ transportéru poslúžil aj na prevoz nákladu. Výroba sa rozšírila aj do automobilky v Hanoveri a produkcia prvej generácie sa skončila na našom kontinente až v roku 1967. Druhá generácia, označená Transporter T2, v tom istom roku okamžite nadviazala na úspechy predchodcu. Okrem Nemecka ho začali montovať aj v Mexiku, Brazílii a Južnej Afrike. Najväčší záujem bol o dodávky, ale veľký podiel mali aj mikrobusy alebo odvodené obytné automobily. Výroba prvej generácie sa zastavila na čísle 1,9 milióna, takže 2 milióny exemplár Transportera nasledoval čoskoro. A jeho výzdoba akoby charakterizovala silnú cieľovú skupinu, pre ktorú sa práve tento model stal kultovým. Hippies ho jednoducho zbožňovali. Samonosná karoséria musela absolvovať aj dobový crash test. Prvou pohonou jednotkou v Transporteri bol vzduchom chladený štvorovalec Boxer s maximálnym výkonom 25 koní. Časom sa však motory menili za výkonnejšie a tak Bully, čo je známa prezývka pre tento typ, zvládal aj náročné trasy. Tretia generácia s označením T3 nastupuje v roku 1979 a vydržala vo výrobe až do 1990. roku. Jej podvozok už mal podstatne modernejšiu konštrukciu, čo prospelo jazdným vlastnostiam.
Aj táto generácia bola v prvom rade pracovným automobilom v rozličných modifikáciách, ale poslúžila aj ako pohodlný mikrobus alebo kempingový špeciál. Nastala totiž éra aktívnych výletov a putovania za dovolenkovými dobrodružstvami. Na to bolo niekedy treba aj pohon 4x4. Na scénu nastupuje transporter Synchro. Od roku 1980 mal transporter v ponuke aj vznetový motor. S týmito prednosťami sa stal transporter aj vyhľadávaným pomocníkom na ťahanie prívesov. Verzia T4 priniesla zásadnú zmenu v tom, že motor sa zo zadnej časti presťahoval pod prednú kapotu a poháňal primárne prednú nápravu. Táto generácia vydržala vo výrobe celých 13 rokov. Presunutím motora pod prednú kapotu sa zväčšila nákladová plocha T4. Aj v mikrobuse na jeho platforme bolo viac miesta. Stáva sa vítaným prostriedkom na prepravu pasažierov. Pochopiteľne, rovnako zaujímavým je aj na prepravu rozličného tovaru. Boduje úžitkovými vlastnosťami, spoľahlivými vznetovými motormi a má za sebou bohatú históriu. Luxusný mikrobus mal označenie Caravelle. Piatá generácia, celkom logicky označená Transporter T5, je na trhu od roku 2003. Hneď v nasledujúcom roku po premiére získala prestížny titul One of the Year 2004. Opäť prichádza v rozličných modifikáciách, čoraz častejšie však vystupuje aj v úlohe priestraného rodinného vanu. V roku 2009 dostal súčasný transporter výrazný facelift, modernejšiu techniku a celkový počet vyrobených transportérov sa preklopil cez 11 miliónovú hranicu. V populárnej ankete Autobildu o auto roka v Nemecku získal Multivan s pohonom 4x4 prvenstvo vo svojej kategórii 10. raz po sebe. Napriek úspešnému ťaženiu T5-ky prišiel čas na výmenu. A tak čoskoro príde na rad T6. Statickú premiéru mal pred mesiacom v Amsterdame a jeho tvorcovia ju poňali veľkolepo. Novinka veľmi účinne nadväzuje na predchádzajúci, doteraz žiadaný model. Takže malé dizajnové zmeny registrujeme najmä na prednej časti. Platforma však zostáva zachovaná, takže opäť privítame transporter s dvoma dĺžkami karosérie, dvoma rázvormi a tromi výškami. Zachované zostali v podstate aj podvozkové komponenty. Treba len pripomenúť, že transportér je vo svojej triede jedinečný aplikáciou nezávislého zavesenia zadných kolies. Letmý pohľad do interiéru však naznačuje, že tu vládne absolútna technická moderna podporená technickým zázemím koncernu. Sériová výroba novinky štartuje v lete. Na jeseň ju privítame aj u nás. Na minulú súťaž ste mali napísať Ačko. Peter Schreier je šéf-dizajner značky Kia. Ceny za správne odpovede získali Alexandra Nováková, Peter Friga, Mária Suchárová, Vlasta Mesiarová, Ján Šlosár a Peter Jakubík. Blahoželáme! Za odpoveď na dnešnú otázku môžete získať 4 litre motorového oleja, darčekový šek na nákup garážovej brány, DVD prehrávač so stropným monitorom, ročné predplatné magazínu Auto, Motor a Šport, sadu autokozmetiky Almoral a poukaz na voľnú jazdu na Slovakia Ringu spolu s výukovým DVD. Napíšte nám, či vyrábajú Opel Vivaro v Českej republike.
Odpovedajte SMS-kou na skrátené číslo 7507. Ak ste sa rozhodli, že áno, napíšte kľúčové slovo AS, po ňom medzeru, písmeno A a potom po ďalšej medzere vaše kontaktné údaje. Ak si myslíte, že nie, napíšte po slove AS a medzere písmeno B, potom vaše kontaktné údaje. Takéto zábery poznáte, stretávame sa s nimi denne. Ale je policajné meranie rýchlosti presné? Policajný zbor využíva len vlastné merače rýchlosti, ktoré sú kalibrované a certifikované. Priestupok alebo správny delikt držiteľa vozidla je možné v správnom konaní prejednať, len ak je zaznamenaný technickými prostriedkami, ktoré policajný zbor využíva alebo používa v súlade s príslušnou legislatívou. Oveľa častejšie však vídame merače v obciach. Tie majú najmä preventívnu úlohu, ale zodpovednú. Na akom princípe pracuje takéto meracie zariadenie? Pracuje na princípe Dopplerovho efektu. Vlastne vysiela elektromagnetické impulzy k motorovým vozidlám, ktoré sa približujú k tomuto zariadeniu. A týmto spôsobom vlastne vypočíta matematicky rýchlosť a vzdialenosť motorového vozidla, pričom ho graficky zobrazuje na danom zariadení, ktoré máme vlastne vyletkované, a tým vodič vie poznať svoju rýchlosť. A na akú vzdialenosť to meria? Dokáže odmerať na vzdialenosť až 1000 metrov. Štandardne sa nastavujú tých 500-300 metrov v obciach. Záleží od charakteru vozovky. Takže dá sa spoľahnúť, že toto zariadenie je presné? Áno, dá sa spoľahnúť, že zariadenie je presné. My ich testujeme našimi vlastnými zariadeniami. Keď chodíme okolo meračov rýchlosti, tak vlastne si všímame ich funkčnosť a presnosť. A nebýva to nastavené tak, aby ukazovalo vyššiu rýchlosť? Nebýva to tak nastavené. Zariadenie musí byť nastavené presne. Môže toto zariadenie aj zaznamenávať rýchlosť a uchovávať v pamäti? Zariadenie má v sebe stavanú vlastne štatistický modul, ktorý vytvára štatistiku prejazdu motorových vozidiel. Každé jedno motorové vozidlo, ktoré prejde okolo merača rýchlosti, zariadenie zaznamená ho ako kus a prihodí ho vlastne k rýchlostnej kolónke, v akej motorové vozidlo išlo. To znamená, že máme informáciu, priemernú rýchlosť, nejakú maximálnu rýchlosť, ako motorové vozidlo prešlo okolo merača rýchlosti, je tam priemerná rýchlosť a máme tam celkový počet motorových vozidiel, koľko prešlo v danom smere okolo merača rýchlosti. Merače sú v obci, ale predsa nájdu sa nejakí rekordéri, hazardéri? Áno, určite sa nájdú aj rekordéri. V našich štatistikách máme rôzne rýchlosti v rôznych kolónkach, takže naozaj sú aj rekordéri. Našli sme rýchlosť 160 km v hodine, pričom nevylučujeme, že to nemohlo byť nejaké vozidlo nejaké záchrannej služby alebo ozbrojených zložiek. Ale chcel by som upozorniť všetkých vodičov, ktorí prechádzajú okolo toho merača rýchlosti a chceli by si skúšať, akou rýchlosťou teda idú. Zariadenie je nastavené maximálne v obciach do 90 km hodine. To znamená, že vodičovi neukáže takémuto hazardérovi vyššiu rýchlosť, ako je 90 km v hodine. To je na dnes všetko. Ďakujem za pozornosť. O týždeň tu bude s vami Braňo Staroň a ukáže vám nový Nissan Note. No a ešte pripomienka. Nezabudnite súťažiť. Dovidenia. Ak vyrábajú Opel Vivaro v Českej republike, napíšte do SMS-ky písmeno A. Keď nevyrábajú, napíšte B. Partneri relácie. Molpír, Slovakia Ring, Armoral. Reláciu vám priniesla nová Kia Venga. Autosalón a vyladené garážové brány vám priniesol Lomax. Autosalón vám priniesli prémiové oleje MOL Dynamic od spoločnosti Slovnaft.